Pripravení to? Pani učiteľka, my nebudeme nikdy. Ja, prosím ťa, rozprávaj za seba. Dobre, nebudem pripravený. Kľudne, hlavne pomaly kľud a môže ísť. Vážený profesorský zbor, milí spolužiaci, dovoľte, aby sme vám priblížili významnú udalosť dnešného dňa. Dnešný deň, 9. február, je dňom, kedy sa koná už 13. ročník Európskeho dňa za bezpečnejší internet. Jeho kampaň, sprevádzaná motom Prispejte k lepšiemu internetu, sa uskutoční dnes prakticky na celom svete vrátane Slovenska. Pri tejto príležitosti sa organizujú na národnej či miestnej úrovni mnohé podujatia, besedy, hry, súťaže, ankety, kvízy, zamerané najmä na otázky bezpečnosti na internete. Európsky deň za bezpečnejší internet sa organizuje každý rok v 1. alebo 2. februárový útorok od roku 2004. Jeho hlavným cieľom je upozorniť deti a mladých ľudí na zodpovedné používanie internetu a nových informačných technológií. O tom, aké nebezpečenstvá môžu hroziť pri využívaní internetu, dostávajú informácie nielen deti a dospievajúci, ale aj ich rodičia. Európsky deň za bezpečnejší internet podporuje Európska komisia prostredníctvom programu pre bezpečnejší internet a od roku 2004 ho každoročne organizuje Európska sieť pre bezpečný internet. Počítačová bezpečnosť je oblasť vedy o počítačoch, ktorá sa zaoberá odhaľovaním a odstraňovaním rizik spojených s používaním počítača a jej cieľom je zabezpečiť ochranu pred neoprávneným manipulovaním s datami a so zariadeniami počítačového systému, ochranu pred nelegálnou tvorbou kópií dát, bezpečnú komunikáciu, prenos dát a integritu dát. Nástrahy internetu pribúdajú každý deň a riziko zneužitia tvojho počítača či krádeže údajov alebo peňazí je čoraz väčšie. S dodržiavaním niekoľkých pravidiel sa pred ním našťastie môžeš účinne brániť. Poprvé, používaj antivírusový program. Číslo 1 internetovej bezpečnosti. Kvalitný antivírusový program ťa ochráni takmer pred všetkými nástrahami. Postará sa o to, že ti jedno zlé kliknutie myšou nezavíri celý počítač rôznymi vírusmi. Vytvor si silné heslá. Ani najlepší antivírus na svete však neochráni tvoje kontá. Či už používaš Facebook, Google alebo iné e-mailové služby a sociálne siete, vždy si vytvor silné heslo. Teda také, ktoré má minimálne 8 znakov a použiješ v ňom čísla, malé a veľké písmená a ideálne aj znaky. Taktiež odporúčame, aby si jedno heslo nepoužíval všade. Po tretie, dávaj si pozor na e-maily, ktoré dostávaš. Ak automaticky klikáš na všetky odkazy v správach, ktoré dostaneš, môže tvoja e-mailová schránka predstavovať nebezpečenstvo. Mnohé podvodné odkazy sa distribujú práve cez e-mail, ktorý na prvý pohľad vyzerá, že ho poslala niektorá zo služieb, ktoré používaš alebo banka. E-mail v takomto prípade obvykle obsahuje odkaz na prihlasovaciu stránku, ktorá je na nerozoznanie od originálu. Ide však o podvodnú verziu, ktorá uloží tvoje prihlasovacie údaje a pošle ich podvodníkom. Buď obozretný a vždy si skontroluj odosielateľa mailu. Dávaj si však pozor aj na čudné e-maily a správy so zvláštnymi odkazmi od tvojich známych. Nemuseli ich odoslať oni, ale vírus. Po štvrté, aktualizuj si software. Pravidelne aktualizuj software, ktorý používaš vrátane operačného systému. Vývojári často nechajú v systéme nejaké chyby, ktoré môžu hackeri nájsť a snažiť sa ich zneužiť. Ak máš aktualizovaný software, je pravdepodobné, že si proti útokom chránený. Kým sa neobjaví ďalšia chyba a ďalšia oprava, nekonečný príbeh. Po piate, zálohuj dáta. Ak máš dôležité dáta na pevnom disku, pravidelne si ich zálohuj. Do cloudu, na optické médium alebo na externý USB disk. Ak chytíš nebezpečný vírus, niekedy neostáva nič iné, iba naformátovať na nový disk a celý systém preinštalovať. Počas tohto procesu často prídeš o všetok obsah pevného disku. Vďaka pravidelnému zálohovaniu si však môžeš zachrániť dôležité dáta, ktoré potrebuješ.
Nehovoriac o momentálne najpopulárnejších vírusoch, ktoré ti zašifrujú celý disk a chcú od teba výkupné. Po 6. Pozor na nelegálny softvér. Nejdeme moralizovať, avšak vírus najčastejšie chytíš pri hľadaní nelegálneho softvéru, filmov pre dospelých, pri navšťovaní pofidérnych strán. Neplatí to pre všetky webové stránky s týmto obsahom, avšak pri ich návšteve sa často pohybuješ na veľmi tenkom ľade. Po 7. Chráň si svoju identitu. Okrem toho, že si musíš chrániť svoj počítač a svoje dáta, chráň si aj svoju identitu. To platí hlavne pri používaní sociálnych sietí a zdieľaní statusov, fotiek a videí. Vždy si premysli, čo chceš zdieľať a s kým to chceš zdieľať. Nevhodný príspevok, ktorý ukáže celému internetu a môže niekedy dostať do problémov, nehovoriac o tom, že aj na sociálnych sieťach môžeš nájsť vírusy, ktoré v tvojom mene môžu zdieľať nevhodný obsah. Internet je miesto, kde všetci môžeme zdieľať záľuby, nápady, názory, ale nikto nemá právo ubližovať ostatným alebo napádať druhých k nenávisti. Sú k sebe všetci na internete ohľaduplní? Ako môžeme osloviť rozlišnosť vo svete online? Kým sa rozhodneš prezentovať svoje názory, spýtaj sa sám seba. Je to, čo chceš povedať, milé? Uvedom si, že priatelia zo sveta online sú cudzinci. Stretnúť sa s nimi v reálnom svete môže byť nebezpečné. Nie všetko vo svete online je dôveryhodné. Vždy sver sa dospelému alebo priateľovi, pokiaľ sa ťa niečo vo svete online dotýka alebo ťa znervozňuje. Ďakujem za pozornosť. No super, chlapci. No vidíte. To je